Ľudia, ahojte krásne a vítajte pri novom vlogu. Aktuálne je nový pracovný denník. Keď sa pýtate, že prečo mám takéto vlny, tak som skúšal taký TikTokový tutoriál na vlnité vlasy a myslím si, že celkom akože úspešne. Tá typka hovorila, že čím častejšie sa budem starať o tie vlny a budem v podstate robiť túto vlasovú rutinu. A celkom som akože spokojný. Tento ešte ma dosť irituje a frustruje. Každopádne, čo je dnešný program? Aktuálne si robím obed. A tým obedom myslím bagetu s vajíčkom. Dojde ku mne kamoška a ideme do takého svetelného sveta. Lebo je to dosť cool podľa mňa, akože vizuálne, takže vám tam niečo natočím. Neviem, či to bude akože hodné celého vlogu. Dneska som volal Aničke, lebo s ňou som chcel akože gosipovať, ale povedal mi, že Iborko, ja som na káve. A ja, že OK, slay girl. Úplne, že mestská panička and I love it. To sa mi veľmi páči, že Anička takto chodí na kávy. Vieš to, že so me, chápe, že ja na dôchodku. So me. Máme to v rodine. Každopádne úplne by som sa išiel potom prejsť niekam, vieš ako, poriadne. Kámo, ja mám teraz obsesiu s cesnakovými pomazánkami. A ešte si dám olejček do vlasov. Podľa mňa už ho nepotrebujú, ale teraz som taký navnadený, že dám si olejček do vlasov, tak si dám olejček do vlasov, vieš, že predtým, než ideme. Nech sú také akože ešte viac definované. Minimálne tieto vpredu ma dosť iritujú. Rád každý pol rok mením svoj vizuál alebo nejaký element tam, že áno. A farbiť vlasy sa mi moc nechce, lebo mi ich je ľúto, chápeš? A hlavne I'm a boy a bojím sa genetiky. Takže nie, ja si pekne budem šetriť moje vlásky. Ja inak na strednej škole som mal jedno obdobie. Ja som mal krátke vlasy vtedy a strašne som chcel mať takéto vlny. Tým pádom ja som mal také ako keby dopostupné, ale že do krátka. Vieš, že toto boli najdlhšie, tuto hore. A to sa vtedy tak dávalo do hora, alebo také chuchvalce boli. Také, že fluffy hair, úplne že fluffy hair. Tak to som si skúšal robiť tak, že som si dal do gumičky tuto taký ban ako keby a na noc, hej, s mokrými vlasmi. Ráno som stál a tie vlasy boli proste všelijako. Niekedy sa to podarilo, niekedy sa to nepodarilo. To kebyže viem, že takéto môže mať, tak kámo, žiadna gumička by tam nebola, žiaden drdol. Nie. Nabitý deň. Ja neviem, čo som naposledy vám točil. Každopádne ja to napojím na nejaký rozrobený vlog. Ale nechcem vás ukratiť o môj dnešný fan program, keďže teraz idem na kávu s kamoškou aj s jej pesom Klárkou. Ideme sa najesť, ideme sa napapať. Potom mám jedno pracovné stretko, idem do jednej agentúry, tak vás tam možno zoberiem a niečo vám ukážem. Určite vám urobím z toho večer bod programu. Idem na 1975. Úplne, že môj 12-ročný ja teraz plesá v sám sebe. Ja som sa ráno zobudil a písal som kamoške proste v noci, že kedy sa vidíme, že sme sa dlho nevideli. No, že môžeme sa vidieť aj dnes, že mám lístky na 1975 a nemám s kým ísť. Ja, že dá, I'm gonna go with you. Úžasné, takže sa veľmi teším. Takže od rána počúvam 1975 playlist. Idem si rýchlo urobiť len nejaký ľahký lightový make-upy. Aktuálne sa hrám s týmto Kylie Skin korektorom. Je dosť dobrý, ale je hutný na mňa moc. Akože musím si ho dávať trošku menej. Aj Klárinko, Ne, sedni si, ukáž to si krásna, áno. Update, ľudia, máme výbavu z Lucko, doma vám urobím haul. Dobrý deň sa vám praje, ja som akurát došiel domov, nestíham, akurát som došiel z Levisu, o 2 hodiny je koncert, ale som si povedal, že vám idem urobiť haul, respektíve, čo som si doniesol z Levisu. Ja mám veľmi rád Levis veci, lebo sú to také, že comfy a je tam proste štipka tej kreativity a traky farebnosti. Takže toto je vlastne prvý svetlík, ktorý som si vybral. Je takej horčicovej medovej farby s takýmto ako keby zaujímavým printom, ani neviem to popísať, ale veľmi ma to zaujalo. Myslím si, že tento odtieň mi dosť pôjde. Proste výrazný sveter. Chápeš, že dáš si tmavé nohavice, dáš si len tento farebný sveter na to obyčajný kabát a vyzerá, že si sa snažil, ale pritom si dal na seba len jeden sveter. A vyzerá to ako taká nejaká galaxia, vieš, toto vyzerá, že planétka, nejaké škvrnky, no proste vibujem s tým. Ďalšiu mikinku, alebo teda toto bol svetrik, toto je, že mikinka, prečo mi padáte? Padaj! Teraz ste tak nakrivo.
Ďalšia je takáto mikinka, takáto burgundy s nápisom, čo tam je napísané, ani neviem, Silver Tab. Páči sa mi to sfarbenie, ja mám rád burgundy oteň a myslím si, že tiež sa mi hodí. Že ja mám pocit, že táto okrová, táto kráľovská zelená modrá a táto bordová, to sú proste, že moje farby. Musím mať na ňu náladu, na túto farbu, ale myslím si, že to bude, že fajn, že vynikne to, aj mi sedí. Potom vyťahujem takúto plesnivú mikinu. Tuto má na vrchu, že Levi's. Ono to vyzerá, ako keby to naozaj niekto batikoval, lebo v podstate to logo je celé špinavé. Ale ja si asi myslím, že to tá mikina bola taká, že to je zámer, umelecký zámer, lebo ešte aj tá vysačka je trošku takáto zabatikovanejšia. Vyzerá to mŕte cool, ale toto je úplne že môj vibe. Úplne sa mi páči ten plesnivý element, alebo batikovaný, whatever. Má to fakt, že dlhšie rukávy. Toto je také akože trošku stiahnutejšie, takže I like it. A úplne rozmýšľam, že čo si mám obliecť na koncert. Som taký, že mohol by som ísť trošku ako sexy kočka, vieš? Nejaké, že sačko, možno niečo pod tým. Vieš, nech fitujem ten vibe, lebo proste je to 1975. Čo sa týka ďalších nohavíc, keďže to je Levi's a Levi's je známy nohavíc. Kúpil som si Baggy Dad jeans, prosím pekne. Obyčajne roztrhané jeansy, ktoré sú na páse 30. Som sa čudoval, že som ich zapol, ale zapol som ich. Takto vyzerajú až podol. Tu sú taký ako keby zvláštny element. Neviem, ako to mám nazvať, ale je to taký lem nejaký roztrhnutý. Má to byť roztrhnuté, mami, nebudeš mi to zašívať. Ja už úplne poznám, moja babka je mamina, by povedala, že Borko, ale to je roztrhnuté. Kúpuješ si roztrhnuté veci? Nie. Vyťahujeme ďalej a vlastne táto farba není prekvapujúca vôbec, lebo tu u mňa poznáte, to mám vlastne aj teraz na sebe, to je tá zelená. To je iba obyčajný svetrík, tuto je taký maličký nápis Levi's. Alebo ten ani nevidno ten nápis. Tento svetrik padne úplne jak uliatý, je to ten istý oteň, ako mám teraz na sebe. Vynosím ten oteň, je to akože fajn pre mňa, som s tým spokojný. Posledná vec, ktorá je mŕte cool, je takýto kompletíkový overall. V podstate takto to vyzerá, hej, overall. Myslím si, že každý poznáme overall. V živote som nemal overall. A podľa mňa v lete, ale nie v lete, ale takže na jar to bude, fuj, to je nejaká použitá vreckovka. Jo. Ja som overall ešte nikdy nemal, taký, že vieš, dospelácky overall. A ja si myslím, že to overall je úplne dospelácky. Úplne s ním vibujem a myslím si, že, you know, akože it's a vibe. A ešte mi došlo postelné prádlo, ale to vám asi nebudem ukazovať. To vám ukážem, keď si ho budem, you know, prezliekať perinu. No ja už čakám na koncert a čakám teda na kamarátku, lebo ja nemám ani vstup. Ja som sa ani nemal ísť, že áno, ale ona ma ráno pozvala, tak ja že OK, I'm gonna go on a concert. A je tu strašne veľa ľudí a som zvedavý, lebo nie je to tá najväčšia hala, čo je v Prahe, lebo v Prahe je proste autučka a to je ešte väčšie, takže som zvedavý, že jak to bude pôsobiť a vyzerať. Som si sadol na takýto betónový whatever that is, hľadám si lipstick, lebo si chcem hydratovať pery a strašne cool alternatívni ľudia sú tu. A už aj kričali akože diváci na tú kapelu, takže očividne sú niekde around.